Ahojte priatelia, volám sa Jan Duda a dnes si pripravíme ďalší zo skvelých strukovinových receptov zelenej jedálne. Čo to bude dnes? Budú to vynikajúce hrachové placky, guličky, valčeky. Nechajte sa prekvapiť, ale k tomu si spravíme takú osviežujúcu letnú prílohu, iba jednoduchý šalát. Poďme na to! Čo budeme potrebovať? Cibulku na jemno. Trochu sušeného cesnaku. Rozmarín. Môžete použiť tymián, bazálku. Je to na vás. Keď máte radi korenie, uvarený žltý hrach. Nemusíte ho môcť variť, aby bol až rozvarený, ale aby sme ho mali taký pekný na skus. Špaldové vločky. Brokolica spôsob Brunoa. Zostane vám hluk z brokolice, z karfiolu, pekne si ho na kocky buď nasekáte, ale keď nemáte čas ako ja, kľudne si ho môžete kúpiť. Trošku čierneho sezamu, korenie, sol, vypracujeme cesto. Z toho fakt bolia ruky. Vymiešame si cesto. Môžete sa pozrieť, ako pekne nám to drží. A keď si pozriete tú peknú štruktúru, zelená, žltá a čierny sezam, teším sa. Čierny sezam, ako sa zohreje, začne púšťať svoje eterické oleje, nám to nádherne prechutí. Cesto máme nádherne spravené, alebo zmes. Vytvarujeme si placky. A dáme na vymastený plech, alebo môžeme kľudne dať aj papier na pečenie. Dáme do rúry 200 stupňov, 20 minút a počkáme na ten nádherný zázrak. Ale nezabudnite, že po 10 minútach otočiť na druhú stranu. My sme to mali pekne rovnomerne kromkavé. Priatelia, z takto pripravenej zmesi si kľudne či už na šalát alebo na nejaký vynikajúci prívarok môžeme spraviť hrachové guličky, hrachové placky, alebo hrachové čevapčiče. Je to naozaj na vás, čo chcete s touto super zmesou spraviť, ale určite to bude vynikajúce. Spravíme si k tomu taký parádny šalát. Či už použijeme na to rímsky, malý, dôležité je, nikdy šalát nekrájajte. Vždy ho pekne len trhajte. Je to aj kvôli tomu, môžete si všimnúť niekedy, keď si budete krájať nožom šalát, že vám zostane taký biely povlak. Jarná cibulka, vynikajúca vec. Kľudne sa nebojte na väčšie kúsky, aby sme to tam videli a aby sme to tam aj cítili. Dáme si bielú reďkovku. Naozaj je to o zelenine, ktorú preferujete. Máme tu sherry paradajky, si dáme na štvrťky, sedáno alebo stonkový zelér, reďkovka, môžeme si dať červenú papriku, si dáme na také malé kocky, skoro ako Brunoa. Máme tu ešte taký mix šalátu, dáme ho kľudne tam.
Keď chceme mať trošku chrumkavé, môžeme použiť vlašské orechy, lieskové orechy. Nám tu zostalo ešte trošku vločiek, takže kľudne ich tam nasypeme. Tým určite nič nepokazíme. No a šalát máme pripravený, ale je suchý. Olivový olej, balzamiko, čo len chcete. Ja dneska použijem malinové ačeto. Pekne premiešame, aby sa nám všetka tá zelenina tým malinovým ačetom obalila. Vidíte tie do zlata pekne upečené placky, valčeky, guličky. Máme trochu šalátu. Vyzerá to pekne. Dekorujeme malinami, ešte trošku olivového oleja. Ja vám prajem dobrú chuť.